Vonku je 40 stupňov. Váš ventilátor len prehrňa horúci vzduch z jednej strany miestnosti na druhú. A ponuka na montáž split klimatizácie znela na 1750 €, ešte predtým, než ste pocítili jediný stupeň chladu. Existuje na to oveľa jednoduchšia odpoveď a volá sa Blizzare. Prenosná klimatizácia, ktorá schladí miestnosť na 15 stupňov asi za 60 sekúnd, bez vrtania, bez okennej súpravy a bez poplatkov za montáž. A skôr než vysvetlím, ako to funguje, jedna rada. Oficiálny odkaz výrobcu nájdete v popise nižšie. A pri tomto produkte na tom záleží viac než zvyčajne, pretože Blizzare sa nepredáva na Amazon, nepredáva sa na Bazoši a nepredáva sa ani v kamenných predajniach. Všetko, čo na tých trhoviskách nájdete, je buď napodobenina, alebo predajca bez akéhokoľvek vzťahu k značke. Takže čo Blizzare vlastne je? Je to prenosná klimatizácia, ktorá funguje na technológii výmeny tepla Frostcore. Nasáva teplý vzduch cez mriežku, vedie ho cez 2 chladiace výmeníky a za necelú minútu vracia stály prúd studeného vzduchu. Nastavíte si teplotu odkiaľkoľvek od 24 stupňov až po 15 stupňov. A prístroj tú teplotu udrží, aj keď je vonku 40 stupňov. Koniec lepkavej posteľnej bielizne o 2 ráno, koniec spálne, ktorá je na obed ako rúra. Kondenzát, ktorý pri chladení vzniká, sa spracuje a odparí priamo vnútri prístroja. To znamená žiadnu otokovú hadicu cez podlahu, žiadnu nádržku na vodu, ktorú treba každý večer vylievať, a nič, o čo by ste sa potkli. Všetko zostáva hermeticky vnútri prístroja. Navyše si číta miestnosť. Inteligentné snímače vlhkosti prispôsobujú výkon vlhkosti vo vzduchu a presne toto väčšina prenosných zariadení robí zle. Studený vzduch, ktorý zostáva ťažký a vlhký, nikdy nepôsobí ako úľava. Tento prístroj rieši obe strany problému, teplotu aj vlhkosť súčasne. Dostanete 6 klimatických režimov, nízky, stredný, vysoký, turbo, eko a nočný. Turbo, keď prídete a v miestnosti je horúčava na zadusenie. Eko, keď chcete mať jednoducho príjemne bez rozmýšľania nad účtom. Nočný, keď chcete, aby bežal celú noc a vy ho nevnímali. Prepínate medzi nimi z dotykového displeja na prístroji alebo z diaľkového ovládača, bez toho, aby ste vstali z gauča. A nie je to len letný prístroj. Blizzare je zariadenie s dvojitou funkciou. Chladí až na 15 stupňov a kúri až na 45 stupňov keramickým ohrevom PTC, čo miestnosť vyhreje rýchlo a rovnomerne. Ten istý prístroj, ktorý vás v júli drží v chlade, v novembri vyženie z izby zimu, pohodlie po celý rok z jednej jedinej krabice. Čo sa pokrytia týka, jeden prístroj zvládne miestnosť až 50 metrov štvorcových. To je obývačka, spálňa, domáca pracovňa a väčšina garsóniek. A zvládne to rýchlo, zvyčajne v priebehu niekoľkých minút, nie tým pomalým tempom, aké poznáte od poddimenzovaného chladiča. Teraz si povedzme o účte, pretože práve tam sa tento prístroj naozaj odlišuje. Systém s rozvodmi premrhá zhruba 40% výkonu chladením miestností, v ktorých nikto nie je. Split klimatizácia vás priviaže k montáži za 1750 € skôr, než vôbec niečo pocítite. Klasická prenosná klimatizácia vás vyjde na 700 € alebo viac, plus údržba. Blizzare beží na nízke napätie a chladí len tú miestnosť, ktorú naozaj používate, za centy na hodinu. Žiadny montér na objednanie, žiadne rozvody na údržbu, žiadny účet za celý dom na konci mesiaca. Aktuálne dáta ukazujú, že znižuje náklady na energiu až o 75% oproti bežnej klimatizácii a jeho prevádzka vychádza zhruba o 90% lacnejšie než tradičná klimatizácia. A potom je tu situácia, ktorú pozná takmer každý nájomník. Žiadne diery do stien, žiadne pevné inštalácie, žiadne úpravy. Čo zvyčajne znamená, žiadna klimatizácia a ďalšie leto len s ventilátormi. Blizzare toto všetko obíde. Žiadna okenná súprava, žiadna montáž na stenu, žiadny elektrikár, žiadne vyjednávanie s majiteľom bytu. Otvoríte krabicu, zapojíte do bežnej zásuvky a funguje to. Prístroj váži zhruba 2 kg, takže ho cez deň prenesiete z pracovne a na noc do spálne za necelé 2 minúty. A keď sa budete sťahovať, ide s vami. Ten istý prístroj, ktorý chladil tento byt, ochladí aj ten ďalší. Sprevádzkovanie sú 3 kroky. Po prvé, zapojte ho tam, kde pohodlie potrebujete najviac. Po druhé, vyberte režim na dotykovom displeji alebo ovládačom. Po tretie, oprite sa. To je celý postup. Žiadne náradie, žiadny remeselník, žiadne čakanie na termín. A je aj tichý. Toto je prístroj tichý ako šepot, nie to neustále hučanie, ktoré poznáte zo starého ventilátora alebo z okennej klimatizácie drnčiacej v ráme. Ľudia ho majú zapnutý pri učení, počas hovorov a celú noc v spálni bez toho, aby ich zobudil. A je postavený s ohľadom na bezpečnosť, čo je dôležité, keď ho necháte bežať cez noc. Má ochranu proti prehriatiu, ochranu proti preťaženiu, ochranu proti skratu a mriežku proti obareniu na strane kúrenia.
Čo hovoria skutoční majitelia? Blizzard má hodnotenie 4,7 hviezdičky naprieč viac než 1700 overenými recenziami. Pričom 97% hodnotiacich hovorí, že by ho odporúčili kamarátovi a vyše 8000 zákazníkov ho už používa. Čo sa ceny týka, jeden Blizzard stojí 119,99 € namiesto 239,99 €. A dvojbalenie to zrazí na 96,99 € za kus, čo je plná zľava 60%. Doprava je zadarmo a rýchla, tovar je skladom a pripravený na odoslanie. Takže ešte raz, pretože práve toto vás naozaj chráni. Oficiálny odkaz na Blizzard nájdete v popise nižšie. Len na tom odkaze je exkluzívna akcia z YouTube, zľava až 60%. Len tam je 30-dňová záruka vrátenia peňazí naozaj naviazaná na vašu objednávku. A len tam je skutočná zákaznícka podpora, keby bolo treba niečo vyriešiť. Objednajte inde a kúpite si napodobeninu bez záruky, bez dohľadateľnej objednávky, bez lehoty na vrátenie a bez kohokoľvek, komu by ste zavolali. 30 dní na vyskúšanie vo vlastných izbách, vo vlastnej horúčave a možnosť poslať ho späť za svoje peniaze, ak to nebolo, čo ste chceli, má cenu len vtedy, keď je záruka skutočná. Cez oficiálny odkaz je. To je Blizzard. Chladenie aj kúrenie v jednom prenosnom prístroji, bez montáže, bez vetania, bez potreby niečieho súhlasu a účet za elektrinu, ktorý vás netrestá za to, že chcete mať príjemnú izbu. Ak ste sa celé leto potili, pretože poriadna klimatizácia bola príliš drahá, príliš trvalá, alebo jednoducho zakázaná tam, kde bývate, tak toto je tá verzia, ktorá konečne sedí. Odoberajte a čoskoro dovidenia.